Voľby prezidenta 2024. Volí celé Slovensko. Volebné prieskumy a volebné ankety. V čase 48 hodín pred dňom konania prvého kola volieb a v deň ich konania až do skončenia hlasovania je zakázané zverejňovať výsledky volebných prieskumov a volebných ankiet. Pred druhým kolom volieb prezidenta je zakázané zverejňovať výsledky volebných prieskumov a volebných ankiet v čase 48 hodín pred dňom konania druhého kola volieb a v deň ich konania až do skončenia hlasovania.